Ahojte, hlásime sa zo stánku firmy Palamor. Pri mikrofóne mám Tomáša Krča, spolumajiteľa firmy. Tomáš, ahoj. Ahoj. Tomáš, venujete sa dlhodobo influencer marketingu. To je možno taký nový kanál v e-commerce, veľa e-shopov rieši primárne performance kanály historicky, hlavne Google a porovnávač a tak ďalej. Tak prečo si myslíš, alebo z vašej skúsenosti, prečo by mali e-shopy využívať práve aj influencer marketing v tej svojej stratégii? Hej, dobre, super. Čo sa týka influencer marketingu, tak naozaj my sa na to pozeráme z takého druhého pohľadu, zo strany zákazníka. Čiže ak si položíme otázku, na základe čoho sa ten zákazník rozhoduje, či si ten daný produkt kúpi. Je to naozaj vo veľkej miere dôveryhodnosť tej značky a osobné odporúčanie, čo sú dva veľmi dôležité aspekty, ktoré vďaka influencer marketingu tá daná firma vie získať. Čiže ak je ten človek v nejakom nákupnom procese rozhodovacom, toho, že vyskočí mu niekde tá PPC reklama a tých produktov je tam povedzme viacero a rozhoduje sa, že ktorý produkt si teda kúpi, tak ak si to spojí s tým, že dostal som nejaké osobné odporúčanie od influencera a tým pádom aj tomu produktu dôverujem, že si ho niekto vyskúšal, tak o to je to pre tú firmu naozaj výhoda, že to ovplyvňuje toho nákupného procesu. S tým, že podľa štatistík 61% ľudí dôveruje osobnému odporúčaniu influencera tak ako svojej rodine alebo svojich známych, čo je obrovské číslo. Čiže toto by som povedal, že je taký ten jeden z primárnych tých základov. Ďalšia vec, ktorá je tam dôležitá, tak je naozaj taká kooperácia s tými PPC reklamami, kde vďaka influencer marketingu vieme vo veľkej miere zvýšiť návštevnosť stránky, zvýšiť organiku vyhľadávania toho daného produktu, čiže z konečného hľadiska pekne tieto dva marketingové kanály spolupracujú, lebo potom sa znižujú náklady na akvizíciu nového zákazníka v rámci PPC reklamy. Máme to aj z vlastných skúseností, že naozaj niekedy to výrazne viac ako polovica zníženia týchto nákladov. V ďalšom rade je to aj určite brand, ktorý sa týmto posilňuje naozaj, že pri dlhodobých kampaniách alebo propagácii v rámci influencer marketingu sa buduje brand tej danej firmy, čiže takisto tá dôveryhodnosť dlhodobého hľadiska. Jasne. A potom už ten človek, ak to vidí pravidelne u veľa influencerov, že stále dostáva to odporúčanie, tak už potom možno aj nerozmýšľa nad tým, či si ten produkt kúpi u nejakej inej konkurenčnej značky, ale už okamžite ide napriamo po tom vašom produkte. Dobre, keby sme porovnali teraz tie dva modely, že chcem si zmanažovať sám tých influencerov, vyberať a tak ďalej, versus teda vaše služby, tak ako by si možno porovnal tie výhody, nevýhody? No, tak tie výhody sú hlavne v tom, že máme s tým dlhodobé skúsenosti. Čiže pôsobíme na viacero trhoch, ale tie skúsenosti sú gro toho celého, lebo firma, ak by si to chcela manažovať nejakým spôsobom sama, veľakrát tam narážajú aj na problém toho, že nemajú kontakty na tých influencerov a teraz rozmýšľať nad tým, že kto je dobrý, či sa mi to oplatí. Vo veľa prípadoch z našich skúseností, že čo sme aj s firmami riešili, ktoré si to chceli najprv zastrešovať sami, tak to išiel pokus omyl, že potom nakoniec zistili, že tá cena bola prestrelená na kvalitu toho influencera a to zbytočne nejakým spôsobom tie spolupráce ich stáli o mnoho viac. Čiže tá hlavná výhoda toho celého je, že tie skúsenosti na tých trhoch máme, sledujeme tie trendy, vieme, kto je aktuálne in, vieme pomôcť samozrejme aj s tým výberom toho daného influencera, ktorý sa hodí na ten produkt. Čiže toto sú také tie hlavné výhody. Poďme teda na ten výber teraz tých influencerov, tak ktoré možno vy kritéria alebo metriky posudzujete, keď teda zvážujete, že ktorých vlastne influencerov odporúčate klientovi? OK, ten príbeh je taký, že my s firmou si vždycky potrebujeme nejakým spôsobom sadnúť, dostať čo najviac informácií ohľadom toho ich produktu, aby sme ho vedeli nacítiť a na základe toho vybrať potom vhodných influencerov. Čiže podľa toho, čo vieme, že ten produkt v čom je zaujímavý, v čom by toto publikum zaujímalo, takže to sú také tie dve prvé hlavné kritériá, ktoré riešime. Čiže aby sa daný produkt
hodil tomu danému influencerovi a aby ten produkt zaujímal aj tých sledovateľov, ktorí sledujú toho daného influencera. Čiže toto je taký ten základ a potom samozrejme sa pozeráme na štatistiky influencerov, pozeráme sa, ako som spomínal, že kto je aktuálne trend, hej, že kto má tú sledovanosť o mnoho vyššiu v tomto danom období, čo je obrovská výhoda. No a tak toto sú tie, a samozrejme pri každom influencerovi máme od neho štatistiky, čiže vidíme, že aký má dosah. Takže toto sú tie základné metriky, ktorými sa my riadíme. A predpokladám, že samotný len počet nejakých followerov nie je tá jediná dôležitá metrika, čo robí asi veľa chýb, veľa ešte robí chyby v tomto, nie? Hej, lebo nie je 100 000 influencer ako 100 000 influencer a práve preto aj my sa pozeráme na to, aby tam bola tá pomer tej ceny a kvality toho influencera, lebo naozaj niektorý aj 100 000, ktorý je o mnoho lacnejší, môže byť o mnoho efektívnejší ako 100 000, ktorý je drahší. Čiže áno, aj toto. Teraz ešte z pohľadu nejakého medzinárodného pôsobenia, veľa e-shopov funguje dneska na viacerých trhoch, tak možno keby sa nám ešte prezradil, že ktoré krajiny vlastne pokrývate vašimi aktivitami? No, pôsobíme akurát aktívne v 6 krajinách, čiže je to Slovensko, Česko, Maďarsko, Rumunsko, Poľsko a Slovinsko. Čiže v týchto krajinách sme dlhodobo niekoľko rokov v rámci oblasti influencer marketingu, čiže máme tam ľudí, ktorí sa na to v podstate špecializujú a v týchto krajinách vieme ľuďom zabezpečiť správny výber influencerov. Dobre, poďme sa teda ešte porozprávať o tom, že pre aké typy e-shopov, ak sa to dá teda nejako takto zadefinovať, je influencer marketing z vašej skúsenosti najefektívnejší. Dobre, čo sa týka toho zamerania, tak hlavne je to vhodné pre segment B2C, ten B2B segment v rámci influencer marketingu nie je až tak efektívny. Či je to zameranie B2C. Nedá sa to úplne že definovať, že pre aký segment, lebo tých segmentov je aktuálne na trhu že veľmi veľa, ale nejedná sa len o e-shopy, čo je samozrejme to gro tých spoluprác, ktoré máme, ale dajú sa veľmi zaujímavo a efektívne a krásne spropagovať aj nejaké služby v rámci influencer marketingu a takisto obrovský priestor vidíme aj v propagácii mobilných aplikácií, lebo tí ľudia, ktorí sú na Instagrame sledujú influencerov, tak sú do určitej miery technicky zdatní a tie aplikácie využívajú, takže aj tuto vidíme obrovský priestor. Ale čo sa týka tých e-shopov, aby som tam povedal, tak je to ťažko zadefinovať, ale v kľude, že ak niekto má záujem zaradiť influencer marketing do svojho marketingového portfólia, tak v pôde sa nám môže ozvať, dohodnúť si bezplatnú konzultáciu a my to následne s tým človekom alebo s tou firmou preberieme, že zaprvé, či je ten ich produkt vhodný na to, aby sme to efektívne spropagovali a ak nie, tak ďalej nejakým spôsobom zbytočne v tej spolupráci nepokračujeme, ak to nemá význam ani pre tú firmu, ani v podstate pre nás, ale ak tam uvidíme ten priestor, že naozaj je to vhodné na tú propagáciu a vieme tam spraviť zaujímavé výsledky, tak potom následne do tej spolupráce spoločne ideme. Viem, že popri teda tom manažovaní toho influencer marketingu poskytujete aj nejaké ďalšie služby pri expanzii e-shopom, tak trošku nám povedz viacej o tomto. No, tým pádom, že keď sú napríklad firmy české a slovenské, ktoré chcú expandovať na tie ďalšie trhy, tak veľmi významnou časťou a predtým, ako tam začneme robiť tú propagáciu cez influencerov, tak je dôležité, aby firma mala preložené stránky, čiže riešime aj preklady stránok, všeobecne obchodných podmienok a celkovo preklady a zákaznícku podporu, čo tiež zvyšuje dôveryhodnosť tej firmy, čiže ak má firma kvalitný support v tom danom jazyku. Čiže toto sú také tie dve ďalšie služby, ktoré poskytujeme. Čiže firma stačí, ak sa rozhodne, že OK, chcem ísť na ďalší trh, zabezpečíme spolupráce s influencermi, vyriešime preklady a zabezpečíme zákaznícky servis. Super. Potom ešte na záver možno prezrať, akých zaujímavých klientov možno dneska už správujete, alebo ktorých máte vo vašom portfóliu. Okay, tak poviem to tak z viacerých segmentov, tak napríklad je to veľa, knihkupectvo IKAR, napríklad firma Bloom Robins, s ktorou spolupracujeme dlhodobo niekoľko rokov, to berme z takých tých produktových. V rámci služieb je to napríklad firma Excimer, čo je očná klinika, čiže ako som aj spomínal, že aj v tomto segmente sa dá zaujímavo tá služba spropagovať. No a čo sa týka tých mobilných aplikácií, tak je to zoznamovacia aplikácia Butterfly, ktorá je v podstate naša druhá firma, čiže influencer marketing využívame v podstate aj my a vďaka nemu sme v týchto 6 krajinách úspešní a radíme sa medzi top aplikácie, čiže
Čiže toto je asi tak, že porozdeľované na tie segmenty. A samozrejme tých spoluprác je viacero, človek si to vie pozrieť na našej webovej stránke. Super, ak by chceli e-shopári nejakým spôsobom skonzultovať teda s tebou alebo s vami ten ich biznis, tak kde vás najlepšie zastihnú? No, stačí napísať, vyplniť buď formulár na webovej stránke, alebo máme tam kontaktné informácie, tak bude... To bude Palamor.sk asi, nie? Áno, Palamor.sk a nech v podstate človek tam sa nám ozve, my už následne si s ním dohodneme, ako som spomínal, tú bezplatnú konzultáciu, pobavíme sa o tom, čo očakáva a následne zhodnotíme ďalší postup spolupráce. Super, tak to bol Tomáš Krč, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem aj teda vám, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte. Ahojte.